Ako hodnotia rok 2021 galantskí hasiči, čo všetko sa udialo a s čím sa museli popasovať? Ako to na hasičskej stanici prebieha, vám prinášame v našej reportáži. Výjazd požiar rodinného domu Horné Saliby. Opakujem, požiar rodinného domu Horné Saliby. PGA 1, tu PGA 153, odchádzame na výjazd, príjem. PGA 153, tu PGA 1, správe som rozumel, príjem. Približne takto to vyzerá na hasičskej stanici, keď sú jej príslušníci pripravení vyraziť tam, kde sú ich sily potrebné. Hasiči mali rok 2021 náročný, rušný a plný zásahov. V rámci okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru v Galante bolo vykonaných do vedna 554 výjazdov. Čo sa týka počtu zásahov jednotlivých hasičských staníc, tak Galanta mala 298 výjazdov, hasičská stanica v Seredi 230. Väčších udalostí, na ktorých sa museli zúčastniť obe hasičské jednotky, bolo dokopy 30. Hasiči ale nevykonávali výjazdy len k požiarom, ale aj k technickým či ekologickým zásahom a dopravným nehodám. Výjazdov k požiarom bolo ale za uplynulý rok celkom 188 a napríklad planých poplachov 6. Najkrajšie je podľa mňa na tom tá pomoc tým ľuďom. Vždy nás volajú v núdzi a je na tých ľuďoch vidieť, že sú jednak vďační. Keď sa ten zásah naozaj podarí, tak to je asi tak najlepší pocit pre každého hasiča. Najnáročnejším mesiacom roku 2021 bol vraj november, ktorý je spojený najmä s požiarom v Seredi, na ktorom sa muselo zúčastniť viacero hasičských jednotiek zo širšieho regiónu. Dochádza však nielen k škodám na majetku, ale aj k strate životov. Žiaľ, aj uplynulý rok sme mali jednu takú tragickú udalosť, pri ktorej vlastne došla osoba o život pri požiari rodinného domu. Nie je to pre mňa práca, je to pre mňa poslanie pomáhať ľuďom. Keďže môj otec je hasičom, tak on ma v podstate celý život k tomu viedol, tak som to vyskúšala. A chytilo vás to? Chytilo ma to, hej, presne tak. Príslušníci galantského hasičského záchranného zboru sú zahrnutí aj do modulu veľkokapacitného čerpania, ktorý je vytvorený v rámci Slovenskej republiky. Príslušníci aj s technikou boli vyslaní na cvičenie do Rumunska, kde sa zúčastnili vlastne hasičské jednotky z celej Európskej únie. Takže toto bola taká mimoriadna udalosť, ktorá určite stojí za to. Michaela Matušková, Televízia Krea.